Ahojte všetci milovníci finančných trhov. Vitajte späť na mojom kanáli. Dnes sa ponoríme hlboko do platformy, o ktorej všetci vo svete obchodovania hovoria, Rust Opulion. Ak vás zaujíma, ako vám umelá inteligencia môže pomôcť zarobiť viac peňazí, potom je toto video pre vás. Je to len prázdne reči. Alebo Rust Opulion skutočne dokáže urobiť rozdiel pre váš bankový účet? Poďme sa do toho hneď pustiť. Takže, čo presne je Rust Opulion? Rust Opulion je obchodná platforma založená na umelej inteligencii, ktorej dôveruje viac ako 75 000 obchodníkov po celom svete. Bez ohľadu na to, či obchodujete s kryptomenami, menami, akciami alebo komoditami, Rust Opulion je navrhnutá tak, aby našla najlepšie obchodné príležitosti skenovaním miliónov trhových signálov za sekundu, rýchlejšie ako akákoľvek iná platforma. A ako to funguje? Rýchla analýza trhu. AI analyzuje viac údajov, než by kedy dokázal človek, odhaľujúc trendy a príležitosti skôr, než si ktokoľvek iný aktualizuje svoje grafy. Je to ako mať kryštáľovú gulu pre trh. Nie je potrebné žiadne komplikované technické znalosti. Jednoducho sa prihláste, pozrite si rozhranie a zadajte svoju objednávku. Žiadne programovanie, žiadne komplikované nastavenia. Je to také jednoduché ako objednať si hranovky na trhu. Obchodný motor, ktorý pracuje 24/7. Aj skenuje trhy dňom i nocou a nachádza signály, dokonca aj keď spíte. Je to ako mať osobného strážcu pre vaše investície, vždy bdelého. Pre dobrý spánok sú tu inteligentné nástroje na riadenie rizika a kompletný demo režim, kde môžete bez rizika a bez skutočných peňazí trénovať. Takto sa naučíte základy remesla, skôr než sa do toho skutočne pustíte. Pozrime sa teraz na výhody a nevýhody. Začnime s výhodami. Rýchlosť a presnosť. Rust Opulion poskytuje trhové údaje v reálnom čase. Je oveľa rýchlejšia ako čokoľvek, čo som predtým používal. Je to ako bajť vo Formule 1, zatiaľ čo všetci ostatní jazdia na Trabante. Jednoduché použitie, rozhranie je intuitívne a jednoduché na použitie, dokonca aj pre začiatočníkov. Nemusíte byť technický génius, aby ste sa ho naučili. Je to také jednoduché ako objednať si pivo. Prispôsobiteľnosť. Môžete použiť automatizované AI stratégie alebo si prispôsobiť vlastné stratégie. Máte plnú kontrolu, presne tak, ako chcete. Ako sa hovorí, zákazník je kráľ. Spoľahlivosť. Nikdy som nemal problémy. A tým podpory reaguje bleskovo. To je veľké plus pre aktívnych obchodníkov. Spoľahlivejšie ako švajčiarske hodinky. A teraz nevýhody. Krivka učenia. Ak ste noví vo svete obchodovania, stále sa máte veľa čo učiť. Dokonca aj s pomocou AI musíte rozumieť základom. Je to ako učiť sa pravidlá šachu. Náklady. Samotná platforma je bezplatná, ale stále musíte platiť bežné obchodné náklady. Ako sa hovorí, nič nie je zadarmo. Trhové riziko. Ako pri každom obchodovaní, neexistuje zaručený zisk. Nástroje na riadenie rizika pomáhajú, ale stále musíte obchodovať múdro. Držte obe nohy na zemi. Takže, oplatí sa Rust Opulion? Ak to s obchodovaním myslíte vážne, či už ste začiatočník, ktorý hľadá pomoc AI, alebo profesionál, ktorý chce automatizovať a rozšíriť, táto platforma je navrhnutá tak, aby vám poskytla výhodu. Ako povedal Johan Cruyff, každá nevýhoda má svoju výhodu. A tu je výhoda očividná. Odporúčam vám začať s demo režimom, bez rizika, aby ste si mohli otestovať AI signály a zistiť, či to vyhovuje vášmu štýlu. Musíte to jednoducho vyskúšať. Ako sa hovorí, kto neriskuje, nezíska. Ak chcete obchodovať rýchlejšie a mudrejšie a získať výhodu na súčasných trhoch, nenechajte si ujsť Rust Opulion. Odkaz nájdete v popise. Veľa šťastia s obchodovaním a dajte mi vedieť, čo si myslíte v komentároch. Je čas na kávu. Ak sa vám táto recenzia páčila, dajte like a prihláste sa na odber pre viac tipov o obchodovaní. Vidíme sa v ďalšom videu. Obchodujte múdro a investujte bezpečne.